tak Ukrajinci sa rozhodli postaviť si počas vojny luxusné rekreačné stredisko za viac ako 1,3 miliardy eur. Tento luxusný komplex má konkurovať Tatrám či Alpám. Pýtam sa, prečo je potrebná takáto masívna investícia do cestovného ruchu počas vojny? Vysvetlia to naši progresívci. Akú výhovorku si nájdu, aby si zastali Ukrajinu? No žiadnu, lebo toto sa obhájiť nedá. Zelenský kade chodí natrča ruku a pýta stále viac a viac. Či už je to od Európskej únie, alebo od USA či Británie. A vidíme, kde končia peniaze. V luxusných rezortoch alebo vo vreckách jednotlivcov. Európska únia už poslala na Ukrajinu viac ako 120 miliárd. Namiesto toho, aby Európska únia pomáhala členským krajinám, tak pomáha Ukrajine, ktorá nemá s Európou nič spoločné. My na Slovensku musíme tvrdo konsolidovať. Ako nám pomôže Európska únia? No jedine nezmyselnými opatreniami, ktoré vďaka nej musíme dodržiavať. A ešte príjmať ďalšie a ďalšie nezmyselné ekonomické sankcie voči Rusku. Ale je ďalšie a ďalšie miliardy na skorumpovanú Ukrajinu. A na Európsku úniu a na jednotlivé štáty neostávajú absolútne žiadne peniaze.